Takže čaute, dneska tu máme ďalšiu hororovku a tentokrát tu máte proste názov. Dobre, takže ocitli sme sa niekde... Kde to vôbec... Dobre, boli sme tuto niekde proste zaviazaní. Tu je nejaký vozík, proste, čo je toto? Bla bla bla, dobre, to nás nezaujíma. To... Môžem ísť sem? Nemôžem. No tak to je v ríci. Dobre, to mi je asi k ničemu. Voda, super. Kamo, čo tam robí tá typka? Kamo, tá typka mi není moc úplná, že... Není mi sympatická, ale že vôbec. Dobre, otvoríme dvere. Takže tu máme nejaké postele. Dobre. Ideme ďalej. Čo? OK, takže môžeme aj behať. Dobre. Tu je zase nejaký týpek. Alebo bolo by aj dobre, keď máme jumpscare. Nebolo by to zle. On má nožík, to je dobré. To sa nám zide, to sa nám veľmi zide. Nejaká kniha, dobre. Super, týpek asi nejde porezať. Dobre. Čo tu máme? Dobre, poďme ďalej. Kámo, tam je nejaký týpek. Hej, poďme do týchto dverí. Poďme radšej do dverí. Ty kokos, my máme ešte aj lekárničku. Dobre, dvere nejdu otvoriť, takže... Hej, skúsim to ešte raz. OK, tak asi nič. Hej, čo mám teraz? Dobre, skúsim ísť sem. Dobre, takže môžeme sa takto pekne skrčiť. Charakter menu. Talents. OK. Dobre, pozrieme sa, že ako to máme teda spraviť. OK. Takže takto pôjdeme a proste takto ho bodneme. No dobre. Dobre, poďme si to teda skúsiť. Takže takto pekne ho tuto bodneme. A dobre. Čo teraz? OK, tak typek má kľúč, to je veľmi dobré. Ale akože ten kľúč neviem, čo nám akože ešte bude, ale na niečo sa nás ide. Dobre, chceme free radu. Tak asi nič. Dobre, máme tu nejaké dvere, skúsme to proste tu. Ne, nejde to. OK, čo je toto? Neviem, ale bereme to. No aj tak nám to nejde otvoriť. Sa mi zdá, že na druhej strane boli dvere. Neviem, toto ideme teda tak asi nič, tak skúsme to podliesť. OK. Tu máme proste dvere, ktoré dúfam, že pôjdu otvoriť. Skúsime kľúč. Yes, dobre. Aspoň nejaká vec sa nám v dnešnom videu podarila zatiaľ. Dobre. Máme tu teraz nejakého týpka. OK, ten je po nás, rýchlo, dobre. Pekne sme ho dali, skoro sme zomreli. No dobre. Tak. Teraz tu nič také už nemáme. Dobre. Hej. Čo je toto? OK, to sa nás ide. Ale proste... Zjede sa na to, keď proste by sme mali zbraň, ktorú nemám. Akurát som povedala, že ktorú nemáme a teraz práve natrafím na zbraň. OK, dobre. Aj keď niekedy je fakt, že je lepší nôž, len kvôli tému, že napríklad sme pred chvíľu dali toho typka, tak možno by sme to so zbranou nedali. Kvôli tomu, pretože na blízko je strašne dobrý nôž. To isté jak aj v hrách, ale keďže tu je ten inventár, strašne iba, že jedna vec proste sa tam dá dať, tak
do diaľky je stále lepšia táto gana, ale proste keď do blízka, tak fakt do blízka je lepší ten nôž. Lebo keď rýchlo niekoho potrebujete zabiť, tak proste, aby ste to dobre stihli, tak je potrebný ten nôž. Skúsme do toho typ... Kamera som idiot, mne to mi dá náboje. No, OK. Zaberaj si ten nôž, ten je akože lepší na blízko. Lebo podľa mňa teraz nikto na mňa nepoje z dálky. Ja mám taký pocit, že na nás nikto vybafne z blízka. Jak aj predtým a ten nôž sa nám podľa mňa skôr zide. Ale akože keby niekoho vidím v diálke, tak si proste rýchlo prehodím tú zbraň. Ale teraz je to také, že nie je to úplne potrebné na túto situáciu, pretože v tejto situácii skôr by som potrebovala ten nôž. Dobre, lekárnička. OK. Dobre. Lekárničku teraz fakt, že nepotrebujem. Možno neskôr, aj keď túto hru určite nedohrám, lebo už teraz neviem, čo mám robiť. Máme tu dvere, do ktorých nemôžem ísť. Lebo proste nemám tam s čím ísť. Táto hra ma nebaví už teraz. Takže jo. Je to taká hra, že proste, že úplne, že proste... Mňa to ale, že vôbec nebaví. Túto hru proste... Neviem, ja to moc neodporúčam, ale možno vás to bude baviť. Ja sa tak preskočím, hej, to furt musím podviezať. Možno vás táto hra bude baviť, ale akože je to taká logická hra, keby musíte proste hľadať rôzne veci, ale mňa táto hra moc nezaujala kvôli nejakým tým veciam, pretože neviem vôbec, čo tu mám akože celkom robiť. Akože grafika je tu fakt, že dobrá. To musím pochváliť. Ale akože tá inštalácia aj trvala troška viac ako normálna hra. Pretože, ale akože stojí to za to, fakt tá grafika je dobrá. Hej, čo je toto za typku? Kamo, my ju nemôžeme ani porezať. Ja mám taký pocit, že za chvíľu ukončíme toto video, pretože neviem, čo tu mám robiť. Na budúce si môžeme zase dať nejakú hru. Rozmýšľam, že natočím Metal, ale ešte neviem. Proste nejakú hru dáme na budúce. A neviem, kedy vyjde ďalší diel, ale akože to už bude iná hra, lebo mohol by som dať akože part 2 aj tohoto, ale neviem, že či by to vôbec niekoho bavilo. Pretože je to taká hra, že to ani samotného hráča nebaví, ani ešte to niekoho pozerať. Takže neviem. Je to taká hra, že podľa mňa už je lepší ten Metal, takže asi skôr dáme ten. Alebo proste nejakú hru. Ak nejakú dobrú poznáte, odporúčite mi to do komentárov. Dobre. Skúsime sa na chvíľu sústrediť na tú hru, aj keď tu nič není, tu máme nejaké proste z rentgenu. Toto sa nedá ani otvoriť. Proste tá hra je fakt sama o sebe na to akože vôbec nezaujalo. Takže túto hru moc neodporúčam, už si ju asi nezahrám. Keď napíšete do komentárov, že chcete part 2, tak môžem, ale ináč nie, dáme nejakú inú hru. Asi tiež to bude hororová. Možno už nebudem točiť len hororové, ale aj iné. Dobre, takže neviem, čo k tomuto viac popísať. Táto hra ma ale že vôbec dneska nezaujala. Dúfam, že na budúce si zahráme niečo lepšie. A toto bude asi tak všetko z tohto videa, pretože už fakt, že neviem, čo tu mám robiť. Lebo keď sa na to pozrieme, čo tu budeme robiť? Hej, tu sa už nič také nedá robiť. Dobre, pozrite sa, skriňa, proste nedá sa tam ísť. Dobre, ja už to kašlem. Proste dajte like, dajte odber, posledný krát si to zastrieľam a majte sa pekne, takže čau.